Už v závere budúceho roka by mal mať okresný súd v Michalovciach podstatne väčšiu priestorovú kapacitu. V pláne je rekonštrukcia terajších priestorov. Dodávateľská firma Skorp zároveň zrealizuje výstavbu novej budovy. Stavebné práce sa začali minulý mesiac. Obnova sídla okresného súdu už bola nevyhnutná. Terajšie priestory boli postavené pred zhruba 40 rokmi. Nevyhovujú z kapacitného a ani hygienického hľadiska. V budove praskajú múry. Problémom je aj deravá strecha. V uplynulých dňoch dodávateľská firma demontovala chodník vedúci k sídlu okresného súdu. Nový chodník totiž povedie iným smerom. Zároveň zrealizovala sondáž podzemnej vrstvy. Zisťovala uloženie inžinierských sietí, ako aj optických a telekomunikačných káblov. Na základe toho určila spôsob vyhlbenia základov pre budúcu novostavbu. Tá bude spojená so súčasným sídlom súdu. Bude vybudovaná v smere na Štefánikovú ulicu. Podľa hovorkyne Krajského súdu v Košiciach Marcely Galovej v prístavbe budú kancelárie sudcov a administratívnych zamestnancov. V suteréne bude časť archívu. Terajšia budova okresného súdu prejde veľkou rekonštrukciou. Nový šat dostanú pojednávacie miestnosti. Zvýši sa aj ich počet, pretože súčasná kapacita už vôbec nestačí. Rekonštrukciou prejdú okrem iného aj kancelárske priestory. Ďalšia časť archívu sa premiestni do oveľa vyhovujúcejších priestorov. Všetky práce sa zrealizujú za plnej prevádzky okresného súdu. Sú financované z rozpočtových prostriedkov Ministerstva spravodlivosti. Vyžiadajú si viac ako 2 milióny eur. Dokončené by mali byť v decembri budúceho roka.